Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vo Photoshope orámovať písmo alebo text. Najprv vytvoríme text. Stlačíme T, klikneme niekam a napíšeme niečo, napríklad ahoj. Klikneme na fajku pre potvrdenie a máme vytvorený textový objekt ahoj. Pre orámovanie klikneme na FX a vyberieme možnosť výplň. Tu uvidíme rôzne nastavenia. To, čo chceme, je obrys. Klikneme sem, čím sa automaticky vyberie a máme orámovanie. Toto orámovanie môžeme upraviť. Napríklad môžeme nastaviť veľkosť podľa potreby. Môžeme zväčšiť písmo a prispôsobiť orámovanie. Môžeme zmeniť pozíciu napríklad dovnútra textu. Je tu viac spôsobov výplne, pozri si ich neskôr. Najdôležitejšia je farba. Klikni sem a vyber si akúkoľvek farbu. Ak si spokojný, klikni OK a máš hotové orámovanie. Pre zmenu klikni znova na FX, výplň a uprav podľa potreby. Ak ti video pomohlo, budem rád za like. Dovidenia.